Dobrý deň, sedíme počas výstavy Západoslovenského regiónu a výstavy oblastného združenia Bratislava 2019 tu vo Viničnom športovej hale a ja mám tu príležitosť, že tu mám aktuálneho majstra starých holubov, pána Tibora Kvála a prvého vicemajstra, pána Ladislava Fileho. Pred chvíľou sme tu mali pána Igora Šila, takže prvú trojku OZ Bratislava. Ja by som teda len spomenul to, že títo dvaja páni, pán File skončil na krátkých tratiach druhý, pán Kvál tretí, ale treba povedať len so stratou 4 bodov. Čo sa týka stredných tratí, tak tiež to medzi vami bolo tesné 18 bodov. Čo sa týka dlhých tratí, tak tam pán Kvál vyhral celú súťaž. Pána Fileho nemám na ťaháku napísaného, ako skončila vo finále. Treba povedať, že teda ste skončili na prvom a druhom mieste v generálnom majstrovstve starých holubov, kde sa pravdepodobne spočítajú všetky typy tratí. Takže je to taká vzácna príležitosť, že vás tu mám vedľa seba. Ale asi veľa chovateľov slovenských nevie, ale ja viem, že vy ste vlastne susedia. Každý máte svoj dom, svoj holubník, ale môžeme povedať, že je to skoro ako na jednom dvore a hlavne pri holuboch, ktoré sa spúšťajú z výšky a asi častokrát človek nevie, že komu ten holub letí. Takže páni, ako sa súťaží skoro na jednom dvore? Pán Kval, ako by ste to popísali? Mám jedného kamaráta, ktorý mi povedal, že keď sa ti prisťahuje holubár v susedstve, tak nič horšie sa ti nemôže stať. Ale bereme to tak, že celkom dobre nám to ide. Občas máme nervy, ale tak to je na holuby, nie jeden na druhého. Vy to ako hodnotíte? Ja takisto, len málo kedy sa stane, že ja mám pred susedom holuba, ale vtedy je to vidieť na ňom, že nervovo to dosť ťažko znáš. Aha. Ináč môj sused mi vždy hovorí, že najhoršie je byť normálny. No a keď vy ste mali vlastne holubník po Dunajských Biskupiciach, vlastne priamo v Bratislave. Ako sa to stalo, že ste sa dostali až do susedstva tuto pánovi Kvalovi? Tak pán Kval mi povedal, že sa uvoľnil pozemok vedľa neho, tesne vedľa neho. A bál sa toho, že sa tam nasťahuje nejaký cigán, tak to radšej. Takže lepšie. Ale podmienky tam, také dedinské podmienky, to sa mi veľmi ľúbi. Na staré kolena sme sa vrátili do takých starých časov. Áno. Takže vieme, že tie holubníky máte vedľa seba v podstate kúsok, to je to vedľajší pozemok. A je ťažké, keď sa holuby vracajú z preteku, vôbec určiť, či letí jednému alebo druhému. Tak keď som pána Fileho stretol na olympiáde v Poznaní, tak bol taký vysmiatý a mal plný košík červených holubov. S tým teda, že chceli túto pán Kvál hovoriť, že ste ho chceli s nimi pobiť, ale vy ste vtedy hovorili, že to bolo preto, lebo on žiadne červené holuby nemá, aby hneď, keď zbadáte červenú farbu, vedeli ste, že to je váš holub. No. Takže pán File, ako dopadol tento projekt? Tak tento projekt nedopadol dobre. Tých, čo som donesol z olympiády mladých holubov, už na začiatku sezóny už boli kompletne preperené, tak som myslel, že niečo s nimi dokážem, ale som sa veľmi mýlil, lebo z 8 mladých som 6 stratil, jeden mi narazil do drátov a jedného som ja osobne zlikvidoval, aby som nemal ani spomienky. Takže tak tá červená línia sa mi nevydarila. Chcel som, aby som už ďaleka vedel rozlíšiť, či to ide ku mne alebo k susedovi, ale nevyšlo to dobre. Takže neúspeli ste. Ďalšia otázka. Kedy si vy porovnávate časy do letov? Tak navzájom si vidíme, že kedy dolietajú. Píšete si to, alebo? Nie, nepíšeme si, ale ako náhle máme družstvo, že máme povedzme 5 alebo 7, tak už sa navštívime jeden druhého a porovnávame,
že čo to letelo, z čoho to letelo a tak ďalej. Áno, pán Filip potom to dá do oblasti, aby všetci vedeli. To nie, akože... Sused nedvíha telefón. Aha, sused nedvíha, vy inform... Keď neznáš, keď niekto je lepší, nedvíha radšej telefón, tak ja informujem všetkých, ktorí mi volajú, že jak má pán sused, tak ja to prezradím. Vy ste tiskoví mluvči. Áno. Dobre, takže viem, že aj trénujete spolu holuby. Otázka je, či aj robíte rovnako tie preventívne kúry, ktoré sa... Alebo teda starostlivosť o holuby. Trénujeme spolu, každé ráno ho budím o 5, aby vypustil holuby, lebo najradšej spí do 10. Takže spolu trénujeme holubice, spolu holubov, spolu vynášame holuby, trénujeme aj večer, aj ráno. A čo sa jedná okolo techniky holubov, od vitamínov po ostatné všetky veci, každý si robíme vlastnú metódu. Mm-hmm. Ani jeden z nás nerobí, ani nevieme, približne vieme, že to čo, ale každý máme svoje veci, takže absolútne to nechávame na každého. Je to preventívne liečenie, si robíme individuálne, každý podľa týchto starých dobrých metód, jak to máme zaužívané už roky. Ani tak... jeden z nás nemení. Áno. V majstrovstve oblasti v starých holubov tam vidím, že pán Kval ste to dali na 5930 bodov, pán File skončil druhý s počtom bodov 5640, potom tam bol Igor Šilo 5585. Takže ten rozdiel tých skoro 300 bodov bez 10, takže 290 bodov ste vyhrali majstra oblastného združenia Bratislava. Takže povedzte nám, ktoré holuby vám najviac urobili radosti. Ktoré sa najviac o to zaslúžili? Tak ja väčšinou lietam, tak lietam dosť aj s holubicami. A holubice sú pre mňa najväčšia motivácia. Robím to 10 rokov s tými holubicami. Holubice na úkor holubov lietajú. Sú lepšie holubice, jak holuby. Baví ma to z týchto. A aj pán sused sa už dal na to, ale 5 rokov, alebo 4 roky a devie si to vynachváliť. Áno, tak isté. Ja som 40 rokov, 40 rokov lietal len s ovcami, s holubami. Holubice som nebral vážne. Ale odkedy som začal, jak som sa presťahoval na nové miesto, tak hneď som začal aj holubník tak stavať, aby som mohol aj s holubicami lietať. A veľmi sa mi to páči. Mám prakticky o polovičku menej holubov, jak som mával, nemám dovy, takže je to veľmi dobré. Uh-huh. A keby sme mali spomenúť nejaké línie, kmene, že ktoré holuby to boli tie najlepšie, vy ste vlastne vyhrali aj dlhé trate, čo sa teda považuje za tú kráľovskú disciplínu, takže ktoré holuby to boli, tak čo vám najviac radosti urobili? Ja veľa holubov som importoval, mne to nedá, ja som taký aj nákupčí v týchto veciach a skúšam vždy iné a iné línie, ale čo sa mi osvedčili, pred 10 rokmi som kúpil dvoch klinkamerov od Janka Mokrého. Tá línia ma trošku pozdvihla. Síce trošku neskoro som to zbadal, čo sú to za holuby. No a križím tie holuby do verstráte holubov. Na dlhé trate používam väčšinou tie verstráte. Mám líniu Erika Limburga holuby. Teraz som zase posilnil tie Jelema holuby na tie dlhé trate, lebo ma bavia aj chcel by som aj tie maratóny letieť. Väčšinou tie holuby od takáča mám napríklad potom olympionikový výborný stav. Ten bol dvakrát na olympiáde, raz na stredoeurópskej výstave. Na toho holuba som založil nejaký ten chov. Mám vynikajúci chov od Van Dijka, čo aj Laco používa, to sú to vynikajúce holuby. Tak skúšame všetko. Mm-hmm. U nás vyhrá ten, čo je dobrý na dlhé trate. Lebo prakticky máme 7 dlhých tratí a tam sa rozhoduje. Áno, veď aj pri tých krátkych stredných tratiach tam sú také srandovné rozdiely, že 4 body na stredných tratiach je medzi vami 18 bodov, ale na tých dlhých tratiach to už teda, tam už ten rozdiel poznať. Tak toto, však aj sused mi hovorí, v Lani vyhral o 2 body región predo mnou, ja som bol 4-krát druhý,
A hovorí mi, že o 100% som horší jak vlani, lebo predtým rok som o 1 bod prehral. Aha. No a v tomto roku som vyhral prakticky s 200 bodovým náskokom región a zase som druhý, lebo pretek jeden najťažší, najslabší sa odpočítal, kolegovi sa odpočítal 105 bodový, mne 330 bodový, takže zase som druhý. Ale R2 som bol prvý, takže... A na tejto druhej adrese, ano, ktorého ľudí? Ja mám to šťastie, mám dobrého suseda, dobrosrdečný, z tých najlepších dovezených holubov, čo nakúpil, vždy mi dá, zadarmo, daruje mi, mladé. A prakticky môžem povedať, že 85% holubov pochádza od suseda, od Kvála. A čo sa u mňa najlepšie osvedčili, tak na prvom mieste sú kválové holuby, na druhom mieste sú verstrate, z Budapešti sme donesli, kúpili. Originálo. Originál, originál verstrate holubov. No a z línie Van Dijk sa mi veľmi dobre ukazujú holuby. Mm-hmm. Takže ja mám to šťastie, že ja nemusím investovať, ani nemám na to ako dôchodca, ale sused mi daruje vždy z najlepších holubov. Tak to je fantastická spolupráca a potom pravdepodobne vyhodnotíte, ako sa darí na jednom holubníku, na druhom holubníku. A teda môžete rýchlejšie prijímať nejaké rozhodnutia o tom, či niečo... Nieraz mi dvihne adrenalín. No a k tomu smeruje moja ďalšia otázka, že koľkokrát ste sa pohádali počas sezóny? Ani raz sme sa nepohádali, ne sme takí typy, že by sme sa hádali. Našťastie, tak tolerujeme si menšie nejaké, ja neviem, nezrovnalosti, ale... Keď neskoro stane, ale už sme si zvykli. No, spolupráca je veľmi dobrá medzi nami, lebo vyvážame holuby spolu s jedným autom, trénujeme spolu, ráno vychádzajú najprv holubice na hodinu, hodinu a pol a večer holuby. Takže musí to byť asi synchronizované. Nemáme závisť medzi sebou ani jeden. Naozaj, keď aj jemu zaleteli neraz lepšie ako mne tie holuby. Že človek si to precíti trošku ako chovateľ, však to je jasné, ale v živote sme proti sebe neurobili nič. Sme radi, že takto lietame. A vy ste boli aj predtým, ako ste sa stali susedia, takí kamaráti, aj tak ste spolupracovali? No, alebo takých to... 10 rokov, že sme takto, že spolu sme kamaráti, jasné. No. Boli sme z jednej oblasti, no predtým ja som lietal v Galante, tak poznal som ho, ale potom sme začali tak, jak sme vynášali holuby, tak sme sa spoznali viacej. Mm-hmm. Teraz špeciálna otázka, že o čom sa vám sníva? Mne? No, tak ja som ešte tak, že trošku mladší jak on, tak asi o ženách. Nie. Ako to je ako? O čo sa nám sníva? Mne sa to páči, lebo ozaj sused si zaslúžil to prvé miesto. Mne sa podarilo dvakrát za sebou byť druhý v oblasti a sníva sa nám o to, aby sme ostali ešte čo najdlhšie zdraví a takéto cítenie holubom, jak máme to teraz. Áno, a keď sme to zobrali z holubárskej stránky, tam sa vám o čom sníva? Konkrétne len v tej oblasti? No tak chceme byť svoj lepší a lepší, aj keď to nevyjde vždycky. Naozaj tú líniu už máme tak podľa mňa spravenú, že vieme, čo môžeme od tých holubov čakať, čo nie. Ale tak veľa záleží aj od počasia, aké je počasie. Rovnako máme prichystané tie holuby. Nevieme ani jeden pred pretekom, že ktorý vyhrá, alebo medzi nami kto bude mať. Tam sú minútky rozdiely, že či uhadneme, môžem mať aj 10 holubov a nemám manča skorej jak on, lebo jemu zase príde 5 holubov, ale má ich všetkých, povedzme. Takže, alebo opačne je to koľko razy, takže nemáme s tým absolútne problém. A už máme svoje roky a sme radi, že takto aspoň holubárime, každodenne holubárime spolu, takže všetko si prehodíme medzi sebou. Aké sú vaše plány do budúcnosti? Tak čo už nemôžeme plánovať? Plány sú také, čo najlepšie výsledky, samozrejme. Sa snažíme sa, robíme okolo toho veľa, snažíme sa ich trénovať dobre, zdravotný stav holubov sa snažíme držať a plány do budúcna, tak to hovorím, čo najlepšie výsledky. Ešte máme problémy s tými chorobami mladých,
tento raz nás to zastihlo. Takže robíme všetko možné, špekulujeme, očkujeme, všetko robíme, ale ešte to není stále ono. Furt sa bojíme tých pretekov mladých, že nám chytia zase tú chorobu. Aha, takže toto keď, keď doladíte, tak... Už sme mysleli, že nás nemôže nič prekvapiť, ale furt nás niečo prekvapí. Tak, páni, ja vám prajem, aby sa vám minimálne tak, ako túto sezónu po holubárskej stránke, darilo aj do budúcnosti. A plus teda pevné zdravie a všetko dobré. Nech teda sa tešíte z tohoto koníčka čo najdlhšie. A aby aj tie vzťahy, aké medzi sebou máte, lebo je to, by som povedal, asi taký skôr slovenský unikát, aby... pretrvali aj ďalej, takže všetko dobré. Pekné Vianoce a veľa zdaru v novom roku. Ďakujeme pekne. Ďakujeme podobne aj vám.